V Novosade sa konali aj tento rok už tradičné novosadské folklórne slávnosti a my na jubilejnom 10. ročníku sme nesmeli chýbať. Folklórne novosadské slávnosti zorganizovala obec Novosad v spolupráci regionálneho svetového strediska Trebišov. Tie začali krojovaným sprievodom obcov, ktorým sa oficiálne prezentovali jednotlivé folklórne skupiny svojim spevom a tancom tunajším obyvateľom. Po ňom nasledoval už hlavný program, ktorý slávnostne otvoril starosta obce Ján Kapajka. Folklórne slávnosti organizujeme už v našej obci po 10. raz. Máme folklórnu skupinu Rozmaria, ktorá oslavovala 25. výročie, myslím, minulého roku. A takže každým rokom poriadame na počesť tejto skupiny folklórne novosadské slávnosti. Regionálne svetové stredisko v Trebišove bolo pri zrode tohto folklórneho festivalu. Je veľmi rád, že môžeme takéto podujatia robiť a udržiavame zemplínske tradície nášho regiónu. Naše stredisko organizuje komplet program tohto festivalu a iných folklórnych podujatí v rámci nášho trebišovského regiónu. Hlavnou doménou slávnosti bola prezentácia tradičného folklóru v podaní vystúpení jednotlivých folklórnych telies. Tie vystúpili na novom obecnom amfiteátri, ktorý leží v nádhernom areáli kultúrneho domu. My sme sa rozhodli urobiť takéto námestičko, ako toto tu teraz vidíte. A potom skôr bola myšlienka, že urobiť aj taký menší amfiteáter, pretože tie folklórne slávnosti sme prevázali v sále kultúrneho domu, ale to bolo vždy v tých letných mesiacoch, bolo tam strašne horúco, máme tam proste vzduchotechniku, ale tá myšlienka bola v tom, že bolo by to krajšie vonku na námestí a s tým takým amfiteátrom. Vystúpili domáce deti, detský folklórny súbor Ulačanka z Novosadu, folklórna skupina Rozmaria z Novosadu, Omladzina z Novosadu, folklórny súbor Ľalia z Trebišova, folklórna skupina Kiščanka, folklórna skupina Furmanie z Trebišova, folklórna skupina Lučanie z Lučian a ďalší. Folklór v tejto obci má už dlhoročnú tradíciu aj napriek dobe, kedy folklór nie je práve najmodernejším tanečným a hudobným žánrom pre mladých. V tejto obci to ako si neplatí. Túto tradíciu si vzájomne odovzdávajú jednotlivé generácie. Aj preto v obci Novosad aktívne fungujú 3 generačne rozdielne folklórne skupiny. Najmladšou je detský súbor Ujlačanka, zastúpenie strednej generácie prezentuje hudobné teleso Omladzina, no a najdlhšie aktívnou folklórnou skupinou je Rozmaria. Máme 7 členov, spievame 27 rokov, ľudové pesničky, trošku vypneme z domu, folklór nás baví. Ľubíme chodiť, bude nás veľa, i mladí nás ochabili, no a stavíme 7, no, ale nás baví to. Už sme starší, no ale ešte pokiaľ birujeme, tak chodíme. Účinkujem v Ujlačanka a tá ma zabáva hudba, rada spievam. Mám tam dobré kamarátky. V 3 blokoch programu sa predstavila aj ženská folklórna skupina Rozmaria, ktorá vznikla v roku 1982. Odvtedy vystupovala na rôznych kultúrnych podujatiach. Svojím programom sa predstavila v obciach okresu Trebišov, ale aj v Maďarsku, Českej republike. Najvýznamnejšie úspechy skupiny sú prijatie u bývalého prezidenta Slovenskej republiky Michala Kováča, prijatie v Slovenskej národnej rade a ocenenie za najlepšiu choreografiu na okresnej súťažnej prehliadke v roku 2000. Vidím, že tie ženy, ktorých baví folklór, majú veľký záujem. Vidím, že sa stretávajú na rôznych podujatiach a skúškach, tak sa snažím podporovať, pretože vidím, že je veľký záujem. Udržiavame tieto tradície takýmto spôsobom a ľuďom pripomínajú tie staré zvyky, piesne a tance. O tohtoročný program jubilejného 10. ročníka folklórnych novosadských slávností sa postarala aj skupina Ješenovský 16-rák, ktorá pricestovala z obce Jasenov. Na záver na všetkých čakala tradičná ľudová veselica. Veľmi sa nám tu páči, je to tradícia v Novosade a preto tu veľmi radi chodíme. A chodím každý rok, nielen preto, že som pozvaná, ale myslím si, že kultúra patrí aj folklór ku každodennému životu a pretože v každodennom živote ho nemáme, tak ho máme vtedy, keď máme také výnimočné príležitosti a vďaka za to, že sú. Spievala tá moja vnúčka, moja dcera, takže o to viac sa mi to páčilo. Baví ma folklór, ľudové pesničky, ale ľudové tance, tak
keď máme voľný čas, tak sa snažíme navštíviť miesta, kde sa to usporiadáva. Chceli sme sa započúvať do krásnych tónov hudby a páči sa nám tu rozmanitosť rôznych súborov a krásne piesne. Páči sa nám to, my sme z tej doby ešte, kde folklor sa akože tradoval a teraz je to také ojedinelé, ale zaujímavé. Je pozoruhodné, že folkloristi aj napriek svojim povinnostiam si nájdu čas potešiť nás spevom a tancom, šíriť krásu nášho zemplínskeho regiónu prostredníctvom piesní a tradícií a tak prispievať k rozvoju miestnej kultúry, k oživovaniu a udržiavaniu folklórnych tradícií nášho regiónu.